kategórii potvrdené papierové predpoklady, no ale poďme už na chlapcov v kategórii do 10 rokov. No a tam už hore pripravená prvá dvojica. Dominik Glovňa v červenej trati, pretekár z Čiech. No a rovnako z PC pod Snežkou, kde ste tiež organizovali Jump Cup, Alan Hoffman. A títo dvaja mladí pretekári už odštartovali. A zatiaľ sa viac darí Alanovi Hoffmanovi, ale veľmi dobre aj pretekár v červenej trati. Opäť tam máme stratenú paličku. Áno, a toho zabrzdilo, takže postupuje Dominik Glovňa. Áno, tak toto bola určite chyba, ktorá stáva na postup, ale nevadí, pretože určite je to pekné, že sa prebojoval až do tohto štvrťfinále, ale je to zároveň škoda, ale o tom je ten šport, kto urobí menej chýb, kto sa dokáže tomu vyvarovať, tak postupuje ďalej. Dominik Glovňa z Českej republiky, český súboj teda je pre tohto mladíka, ktorý porazil v 8 finále najvyššie nasadeného, najúspešnejšieho kvalifikácie Dana Cedza, takže dnes má asi veľmi dobrý deň. Tu už máme ďalšiu dvojicu, Jan